Pozor, nie je omega ako omega. A väčšina ľudí to vôbec netuší. Väčšina omiek sú v lacnej EE forme. Preto má nízku strebateľnosť a slabší efekt. EE forma je umelá, telo ju musí chemicky spracovať. Potom je tu drahšia TG forma. Omega-3 v TG forme je v prirodzenej forme, presne v takej, ako ju nájdeš v rybách. Vďaka tomu ich telo strebáva až o 70% lepšie ako bežné omega-3 na trhu. Menej kapsul, vyšší účinok. Predstavujem ti naše nové omega-3 TG Premium. Bežné omega-3 majú 260 až 550 mg mastných kyselín. A naše Omega Premium majú 750 g mastných kyselín v jednej kapsule. EPA je skrátke ochrana srdca a imunity. Ostatné produkty ti dajú len 160 až 330 mg EPA. Naša rovno 500 mg. DHA v skratke je ochrana pre mozog a oči. Bežné kapsuly max 220 mg DHA, my ti tam dáme 250 mg. Omega 3 nie je len o cene. Je to o kvalite, ktorú tvoje telo cíti.